Kde sa gravitačná a magnetická sila vyrovnajú, môžeme dosiahnuť, že naša gulička bude levitovať. Môžeme si overiť to, že tu nie sú žiadne nitky, nikde vôbec nič. A keď do toho čo len kúsok ťukneme, vyvoláme nerovnováhu v týchto silách, čiže kebyže ťukneme do spodu, magnet si ju pritiahne. Kebyže toto ťuknem z hora, tak si už pritiahne gravitačne.